Matúško, Zavčík si dnes neudržal čisté konto, ale sú to napokon 3 body, aké ťažké to bolo? Tak veľmi ťažké, Malta hrala naozaj zodpovedne a až do toho tretieho gólu potom si myslím, že už bolo rozhodnuté. Veľká šanca, možno... Autor víťazného gólu Jan Greguš, čo si povedal pred tou strelou? Tak tam už hlavne bolo, si myslím, treba vystreliť, Vlado mi to dobre posunul. Mikrofón je tréner národného týmu Jan Kozák. Najskôr otázka smerom k Marekovi Hamšíkovi, kedy ste sa rozhodli, že ho nenasadíte od začiatku? Tak do poslednej chvíle sme čakali,